Poďme sa spolu vydať na jednu neuveriteľnú cestu. Cestu späť v čase, do sveta plného mýtov, legendárnych hrdinov a myšlienok, ktoré doslova zmenili svet. Dnes sa pozrime na to, ako sa zrodilo staroveké Grécko a ako jeho odkaz dodnes formuje našu civilizáciu. Všetci sme počuli tie príbery, však Minotaurus, trojský kôň, znejú ako rozprávky, ale čo ak za ním je oveľa viac? Čo ak sa v nich skrýva skutočný príbeh jednej z najdôležitejších civilizácií v dejinách? A presne to ideme dnes spolu odhaliť. Ponoríme sa hlboko pod povrch legend a pozrieme sa, ako sa z mýtov postupne zrodila skutočná história. Máme pred sebou jasný plán. Začneme pri úplne tajomných počiatkoch, potom sa presunieme do veku hrdinov, zažijeme jeden obrovský kolaps, aby sme videli, ako sa z neho zrodil nový svet a nakoniec si povieme, aký je vlastne ten nesmrteľný grécky odkaz. Tak poďme na to. Naša cesta sa začína na nádhernom ostrove Kréta, kde vznikla prvá veľká civilizácia v Egejskom mori, tajomní Minojčania. No a aby sme si to vedeli predstaviť, bavíme sa o dobe pred neuveriteľnými 4000 rokov. Je to obdobie, o ktorom vieme len vďaka archeológii a áno, práve vďaka mýtom. Je to svet tak trochu na polceste medzi históriou a legendou. Títo Minojčania boli skvelí obchodníci, mali obrovskú flotilu a ich hlavné mesto, palác v Knóse, bol gigantický komplex s tisíckami miestností. Bol taký obrovský a spletitý, že práve on dal svetu legendu o labyrinte. Ich kultúru najlepšie pochopíme cez 3 hlavné symboly. Posvätný bík, ktorý predstavoval silu, potom dvojsečná sekera, známa ako labris, no a nakoniec kult tzv. Veľkej matky, bohyne plodnosti, ktorú často zobrazovali s hadmi v rukách. A tu sa dostávame k jadru veci. Mýtus o Minotaurovi nie je len nejaká strašidelná rozprávka. Je to v podstate symbolické zobrazenie reality. Odráža mocenskú nadvládu bohatej Kréty nad vtedy ešte chudobnejšími gréckymi kmeňmi na pevnine, ktoré im museli platiť dane, čiže tribút. Jej koniec je obrovskou záhadou. Zničili ju gigantický výbuch sopky na nedalekom ostrove, alebo ju dobili nájazdníci zo severu? Nevieme to isto. Vieme len, že jej pád otvoril dvere úplne novej, oveľa drsnejšej sile. A tak sa presúvame z Kréty na pevninu. Prichádza nová éra. Éra bojovníkov, ktorých mená poznáme z Homérových eposov. Prichádza vek Mykenčanov. Mykenčania boli úplne iní ako minojskí obchodníci. Boli to predovšetkým bojovníci. A keď prírodná katastrofa oslabila Krétu, využili svoju šancu, prevzali moc v celom regióne a minojskej nadvláde bol navždy koniec. A že to boli stavitelia. Ich hradby v mestách ako Mykény sú postavené z takých obrovských kamenných blokov, že neskorších Gréci jednoducho nemohli uveriť, že to postavili ľudia. Vymysleli si, že im museli pomáhať jednookí obry Kyklopy. Tá architektúra proste kričí: sme mocní. No a vrcholom celej mykenskej éry bola práve táto legendárna vojna. Príbeh o dobíjaní Tróje, plný hrdinov a bohov, sa stal absolútnym základným kameňom gréckej identity na stovky a stovky rokov. Lenže, ako to už v histórii býva, po každom veľkom vzostupe často nasleduje rovnako veľký pád. A po tomto hrdinskom veku prišiel pád taký drvivý, že takmer všetko zaniklo. A teraz si predstavme tú katastrofu. Paláce ľahli popolom, obchodné cesty zanikli, mestá sa vyľudnili. A čo je najhoršie? Stratilo sa písmo. História sa zrazu prestala písať a prežila len v piesňach a legendách. Civilizácia akoby sa vrátila úplne na začiatok. Do tohto vákua, do tohto chaosu prichádza zo severu niekto nový, Dória. A prinášajú so sebou niečo, čo navždy zmení pravidlá hry. Prinášajú železo. Tvrdšie, lacnejšie a dostupnejšie ako bronz. Doba bronzová sa definitívne končí. A z tohto popola sa pomaly, veľmi pomaly, začína rodiť nová grécka civilizácia. Už to nie je jedna ríša, ale stovky malých, samostatných mestských štátov. No a osud celého Grécka bude formovať súboj dvoch najväčších. Vojenskej Sparty a obchodných Atén. Atenská demokrácia to nebol nejaký výbuch z večera do rána. Vôbec nie. Bol to dlhý, pomalý proces, séria reforiem. Začalo to drakónovými zákonmi, boli síce brutálne prísne, ale poprvýkrát boli spísané a platili pre všetkých. A potom ďalší reformátori postupne pridávali práva bežným ľuďom, až kým nevznikla vláda ľudu. Takže,
Čo to vlastne tá demokracia bola? Bol to úplne revolučný nápad, ale treba povedať, že mal aj svoje limity. Vzťahoval sa len na dospelých mužov narodených v Aténach. Ženy, otroci a cudzinci, a to bola väčšina populácie, boli z politiky úplne vylúčení. A potom tu máme Spartu, absolútny opak Atén. Tvrdý vojenský štát, kde bol život každého človeka od narodenia až po smrť podriadený jedinému cieľu – slúžiť štátu a byť dokonalým vojakom. Bol to svet, kde jednotlivec neznamenal takmer nič a štát znamenal všetko. Dobre, takže sme videli vzostupy, pády, vojny, dva úplne odlišné svety, ale čo z toho vlastne zostalo? Ako odkaz tohto sveta plného protikladov žije ďalej a formuje nás dodnes? Aj keď sa neustále bili medzi sebou, Gréci mali niečo, čo ich silno spájalo. Spoločný jazyk, viera v tých istých bohov, spoločné umenie. To všetko im dávalo pocit, že sú jeden národ, Heléni, a že sú iní ako všetci ostatní, ktorých nazývali barbari. A asi nič neukazuje túto jednotu lepšie ako olympijské hry. Predstavme si to. Boli také dôležité, že počas ich konania museli prestať všetky vojny. Všetky. Pre Grékov tu bola udalosť takého významu, že práve od prvých hier si začali počítať svoj kalendár. A tak sa dostávame na koniec našej cesty. Keď sa nad tým všetkým zamyslíme, čo je ten najväčší dar, ktorý nám Gréci zanechali? Bola to demokracia, filozofia, ktorá nás učí klásť si otázky, alebo divadlo a šport? Ich svet už dávno neexistuje, ale ich myšlienky, ich ideály a otázky, ktoré si kladli, sú tu s nami dodnes.